Môžem vedieť, čo hovoríte, pes? Stredoškolský máte maturitu, máte výučný list, nie titul. A to je chyba? Nie, ale vy ste mi teraz povedali, že máte titul, a vy ten titul nemáte. Ja hovorím, že pracujem v zdravotníctve, to je všetko. Hej, ja pýtam sa, že kde v zdravotníctve, v akom, v akej nemocnici, kde? No chcem vedieť, kde pracujete, lebo keď tu máte celý čas, ja študujem. Som študent na obchodu, ale ja poviem jednu vec, že ja sa nebudem nikým dohadovať a zvlášť tým, kto mám dve vakcíny, lebo ten si bude hovoriť svoju pravdu. Ale ja nehovorím o pravde, ja sa vás pýtam, kde pracujete a... Ja som odpovedala, čo je v zdravotníctve, tak ja študujem, ja som vám povedal, v akej škole. Nie je na spovedi ani FBI. Ale nie, a toto nie je FBI. Takže ja ďalej, odmietam. Čoho? Vy ste mi povedali, že máte vysokoškolský titul. Prišla som kamera a ste otočili. Nie, ja sa vás pýtam. Máte vy titul? Áno, mám. Aký titul máte? No normálne taký, čo sa dostáva za zdravotníctvo. A aký titul teda máte? No ja nemám vysokú školu. No tak... No nemusí byť každý vyštudovaný. Nemusí byť každý, ale keď povie, že je, tak predpokladám, že je. Tak možno si prepočul, keď hovoria, že má stredoškolské vzdelanie. Inak pozdravujem občiansky tribunál Melešovcov. Asi budem zo strihu. Nebude zo strihu, Jurečka vysiela všetko naživo. Však ale zo strihu občianskeho tribunálu. A to sú lepšie zo strihu ako tie vaše originály. Kto by to pozeral? Tak áno, tak to bude sranda. Dobre, no. Dobre, videl som tam, že máš nejaký označík, denník N. Mám tam denník N a mám tam, že nie fašizmu v našej krajine. Aha, to som si druhé nevšimol. Len sa tam... Môžem si to zasnímať, lebo je to krásne. Mňa platí totiž to Soros a ja som cez denník N. Ja totiž to toto celé nahrávam a ono to vidí ako článok v denníku N a v denníku SME a vo všetkých liberálnych médiách, ktoré klamú. Ďakujem veľmi pekne, akože, že budeš ľudí informovať. Čak, sme tu rôzne tábory, každý máme svojich prírežencov. Hej, keď niekto stojí dennodenne, tak bude dotovaný štátom na jedna sociálnych dávkach, alebo je zamestnaný, alebo je proste každý deň. Alebo potom je vo veku ako ja, kedy mám teraz 2 mesiace prázdniny a chodím vás tu troliť, proste. Ja to neberiem ako trolenie, akože kľudne, ale teda si no, aj... No, vás si konkrétne aj... nie, akože vy ste ten, ktorý tu za mňa urobil hviezdu na vašich kanáloch a ja sa na to celkom zabávam. Dobre. Ale toto tu je trolenie týchto dám, alebo... Prečo, veď ste sa pekne slušne rozprávali doteraz. Áno, hej, ale ako ste prišli s kamerou, tak zvrtli a keď som ich konfrontoval, tak už si nevedeli odpovedať. 17-ročným chlapcovi nevie odpovedať pani, ktorá odhalila pravdu. Je trochu slabé. Ja sa musím priznať, že ja som tiež taký povaľač proste, však vidíš ma všade a tiež vlastne nepracujem pre denník N ani pre žiadnu redakciu. A pre koho pracujete? Kto vás platí? Pracujem pre ľudia, ľudia ma platia. Ľudia tí posielajú, ktorí... ľudia no, mi posielajú príspevky a tak ďalej, žijem tak ako povaľač. To je proste odpoveď normálne, ale keď sa opýtam, že v akom zdravotníckom zariadení, však to nie je tajomstvo. Pracuje v nemocnici, tak poviem, pracuje v nemocnici, neviem, prečo sa tak to môže, môže, možno ti to nechcela povedať, proste, presne no, to miesto, nechcem, kde pracuje. Ale nechcem, robím v nemocnici, no, ale... Tak povedala, ja nie? Ako v zdravotnice pracuje, no. No to je všetko. A má strednú školu. Áno, ale najprv bola odpoveď, že má titul. To ja neviem, to som tu bola odpoveď, totiž. Ona to sama najprv priznala, ona tú pravdu povedala najprv a potom zrazu otočila, že už to pravda nie je. A máte nový stabilizátor? Áno. Hej, lebo som asi už neviem. Ľudia sa mi vyzbierali, tak som si dovolil kúpiť aj takýto. Za 50 eur z batoša. Hej. Nový stoj asi viac. Ale funguje, takže ľudia si to pochváľujú, no. Toto tu žije, drzý, arogantný blbec, rodičom odkazujem, že potrebuje preplesk a zavretie na psychiatriu. Ďakujeme za názor, posielame kľúčenku z našej redakcie. A zase tu máme ako Dierimieša. Urobíme kľúčenky, kde bude Lauriniec na nalepke a bude sa nalepke alebo kľúčenky. Ale máš tu aj priaznivca. Jeremiáš Vodstrel píše, Jurečka v živote nepracoval. No tak. Tak akože no. Podľa mňa tam je dosť takých tých, ktorí si z toho celého robia srandu, tak jak ja, takže ešte niekto niečo odkazuje. Boha mať takého syna, tak ho tak vymlátim, toto je budúcnosť Slovenska. Pozdravujem tiež. OK, no, pozdravím aj ja toho Vodstrela, takže všetko v poriadku, dobre. Takže ďakujem pekne za takýto milý dialog náš. Ja nemám problém, ja stretávam takýchto ľudí všade a keď majú takú odvahu. A ešte, čo sa mi za tebe páči proste, že nemáš ten priebaný náhubok. To je také nádherné. Ale máš... na ruke. Á, dobre, jej, krásne, do, vidíš, výborné. Tak. No. A pozdrav admina zomri, ale toto je tam. No, neviem, a už nedosiate vrecuška na hlave? To neviem. Nevieš? Nie, lebo keby ste tak hanbili za to. Nie som s nimi kamarát. To nebola skôr hanba, ale skôr to bolo, že chceli ostať v anonimite. Aha. No tak asi sa niečoho boja, obávajú. Hej, že ich názory asi... Majú právo sa bať, lebo keď dajú niekoho na internet, tak proste niekto im potom chce ubliť.
No ale keď urobia z neho kokota, no tak to asi to není moc. To si povedali vy, nie ja. Akože, to však v poriadku. Viete, oni nemusia robiť z tých. Lebo tí ľudia sú kokoti. Áno, akože, proste. Ako aj som nejako, ja som proti, žiadnym problém nemal, akože. Chlapci sa vyzabávali, ako ty hovoríš, prišiel si sem na zábavu, dobre, niektorí si prišli riešiť nejaké veci. Ty si sa prišiel pozabávať, to je super. Dobre, tak sa maj pekne. Všetko dobré a hlavne veľa zdravia. Pozdravia, fanúšikov. Áno, zomri a Melešovcov a ešte koho, Ovčiansko tribunál. Kandelabra austrálsky a všetkých týchto, ktorí im pekne nakladáte. Robíte okay. To dobre a zabávam sa na to celé leto. Ok, maj sa pekne. Takže sme pred Národnou radou, stretávame tu rôznych ľudí z rôznych táborov. Takže, uvedomte si, že naši psi... A ja, že som pokok! ...parlamente!